Nie každý chce za elektrický bicykel minúť tisíce eur. A práve preto existuje tento model. Engve EP2 Pro Boost je jeden z najpredávanejších elektrických bicyklov v Európe. A prečo? Dôvod je jasný. Ponúka výborný pomer ceny a výkonu. Široké FET pneumatiky, ktoré zvládnu aj horší terén, skladací rám a silný motor. Môže byť ten bicykel naozaj dobrý, alebo je to kompromis, ktorý vyzerá dobre iba na papieri? Ja som Patrik z najkolobežky.sk a poďme sa na to v tejto recenzii spolu lepšie pozrieť. Tento bicykel vyzerá omnoho prémiovejšie ako naznačuje cena. Engve EP2 Pro Boost spadá do kategórie skladacích horských elektrických bicyklov, čo je veľmi zaujímavá kombinácia. A už na prvý pohľad pôsobí masívne, pevne a stabilne. Spoje sú kvalitné, takže to vôbec nepôsobí ako kompromisný skladací model, naopak toto vyzerá ako kus pevného, dobrého stroja. A ďalším praktickým detailom je zadný nosič, na ktorý sa dá pripevniť batoh, batožina a robí to z tohoto bicykla univerzálny model na každodenné využitie. Engve EP2 Pro Boost patrí už na prvý pohľad medzi robustnejšie elektrické bicykle. A odpoveda tomu aj hmotnosť. Tento bicykel váži niečo cez 30 kg. Ale pri jazde to nepôsobí ťažkopádne. Práve naopak dodáva to jazde určitú stabilitu. A výhoda tejto robustnosti, maximálna nosnosť na úrovni až 150 kg, takže bez problémov zvládne ťažšieho jazdca aj s batožinou. A skladací rám tomuto bicyklu pridáva ďalší rozmer praktickosti, pretože je možné ho jednoducho zložiť do auta alebo na uskladnenie doma. A teraz sa poďme pozrieť na jednu z najdôležitejších vecí – výkon. Tento bicykel má papierovo 250 W, avšak maximálny výkon, ktorý dokáže dosiahnuť, je až 750 W. No a stačí to? Určite áno. Pomáha tomu totižto aj krútiaci moment na úrovni až 55 Nm, ktorý pomáha dynamickejším a istejším rozjazdom. A tento bicykel nemá problémy ísť do kopca alebo v horšom teréne. Maximálna rýchlosť je z výroby obmedzená na 25 km za hodinu. Avšak po odblokovaní dokáže tento bicykel ísť až 40 km za hodinu. No a zaujímavosťou je spôsob pohonu. Starší model používal plynovú páčku, nové EP Pro Boost má tlačidlo Boost. Keď ho stlačíme, zvýši sa režim asistencie a to pomáha pri rozjazde alebo šľapaní do prúčieho kopca. No a tento e-bike ponúka viacero úrovní asistencie, takže si každý jazdec môže podľa svojich preferencií nastaviť, koľko pomoci od bicykla vyžaduje. No a k tomu tu máme 7-stupňovú Shimano prehadzovačku, ktorá ponúka plynulé radenie, takže umožňuje si prispôsobiť jazdu v teréne alebo v stúpaniach do kopca. Podľa môjho názoru nejde o extrémne športový e-bike, ale ten motor má viac než dosť sily na každodenné jazdenie, či v meste alebo mimo mesta. Chcete si zaobstarať elektrickú kolobežku, bicykel alebo značkové príslušenstvo a náhradné diely od výrobcov ako sú Kukirin, Engve, Xiaomi a ďalší? Najväčší výber nájdete na najkolobežky.sk. Ku každej kolobežke či bicyklu získate dopravu zadarmo a profesionálnu zákaznícku podporu, ktorá vám pomôže so všetkými otázkami. najkolobežky.sk. Vaši odborníci na elektromobilitu. E-bike môže mať akýkoľvek silný motor, ale bez poriadneho dojazdu je v praxi skoro na nič. EPčko ponúka 48V batériu s kapacitou 13 Ah a dokonca je vyberateľná, takže si ju môžeš prakticky zobrať so sebou a nabiť si ju doma alebo v práci. Výrobca udáva maximálny dojazd 100 km v režime asistencie a to je veľmi dobrý údaj, ak si uvedomíš, že toto je horský FET e-bike v tejto cenovej kategórii. Samozrejme, reálny dojazd bude závisieť od viacerých faktorov, hmotnosť jazdca, cesta, režim asistencie, ale na každodenné jazdenie, ale aj občasné výlety mimo, to bude bohate stačiť. Batéria sa nabíja cca 8 hodín, takže keď ju zapojíš večer, ráno si pripravený na jazdu. Tento e-bike vyzerá brutálne. Otázka však znie, je aj pohodlný? Stojí na 20-palcových pneumatikách, ktoré sú výrazne širšie než klasické mestské alebo trekkingové plášte. To ale robí pre stabilitu jazdy divy. A okrem toho, širšie pneumatiky pôsobia ako prirodzené tlmiče nerovnosti, takže to zvyšuje aj komfort pri jazde. Pri jazde po rozbitom asfalte, štrku alebo lesných cestách pôsobí tento bicykel omnoho stabilnejšie a menej roztrasenie než klasické bicykle. Predné koleso navyše doplňa odpružená vidlica, ktorá absorbuje väčšie nerovnosti, takže nesítiš všetko v riadidlách. Motor a batéria sú dôležité, ale skúsení jazdci pozerajú ešte na jeden dôležitý parameter – brzdný výkon. Tento elektrický bicykel je omnoho ťažší než klasický cestný a zároveň vďaka motoru dosiahne vyššiu rýchlosť, takže je dôležité vedieť poriadne dobre zabrzdiť. Engve EP2 Pro Boost používa mechanické kotúčové brzdy, ktoré patria k tým lepším riešeniam v tomto segmente a fungujú dobre aj na mokrej alebo štrkovej ceste. No a k bezpečnosti prispieva aj zadné a predné LED osvetlenie, ktoré zvyšuje viditeľnosť v nepriaznivých podmienkach. Na riadidlách sa nachádza praktický prehľadný displej, ktorý počas jazdy zobrazuje dôležité informácie ako napríklad aktuálnu rýchlosť, prejdenú vzdialenosť, úroveň asistencie
pozície alebo dojazd. No a nastaviť sa dá aj výška sedadla, aj výška riadidiel, takže si každý jazdec vie prispôsobiť svoj e-bike podľa seba. Sú to síce drobnosti, ale práve takéto detaily robia z e-bikeu pohodlný stroj na každodenné použitie. No a aby sme o novom ENGVE EP2 Boost nerozprávali iba v štúdiu a teoreticky, tak sme sa vybrali aj do tých podmienok, kde sa bude tento bicykel pravdepodobne používať v praxi. Na cyklotrase, kde okrem peknej asfaltovej cyklotrasy máme aj nejaké tie porné cestičky, po ktorých možno budeme prichádzať alebo odchádzať. Ale poďme teda už k dojmom z EPčka vonku, tam, kde je vo svojom prirodzenom prostredí. Vidieť krásny dizajn bicykla, pôsobí to trošku ako motorka, najmä keď nás obchádzajú cyklisti s tenkými plášťami na bežných bicykloch. Ale to je takou trochu výhodou týchto fatbikeov, že vlastne sú do všetkých podmienok, majú taký celkom rešpekt vzbudzujúci dizajn a teraz uvidíme, ako sa na ňom jazdí, aké sú pocity z akcelerácie, z podvozku, ako sa správa bicykel na nerovnostiach a naopak na ideálnej asfaltovej ceste. No a čo sa týka takých hlavných dojmov z jazdy na ENGVE EP2, možno by som povedal sám za seba, že nie je to štandardný bicykel. Je veľmi, veľmi komfortný. Tento bicykel sme si odblokovali, aby sme mohli ukázať, ako rýchlo sa dá na ňom ísť, keď sa odblokuje. Samozrejme, z fabriky prichádza zablokovaný na inú maximálnu rýchlosť. Ale ja aktuálne idem 40 po cyklotrase a vôbec necítim žiadny diskomfort, žiadnu únavu. Šlapem v zásade veľmi málo, ale to je to čaro tohoto bicykla, že ja si môžem vybrať, ako veľmi sa budem namáhať. A keď si napríklad uberiem asistenciu, alebo ju vypnem, tak v tom momente šľapem ako na normálnom bicykli. Čiže teraz mám, nazvime to, že plne športovú aktivitu, kedy si proste šľapem a elektromotor mi nepomáha. No a jeden z najväčších benefitov tohoto bicykla, ktorý je práve taký špecifický pre tú kategóriu, že fatbike, je... Ako by som to povedal, neviem, ale asi to rovno ukážem. Tá najväčšia výhoda týchto fat pneumatík a tejto konštrukcie a tohoto pruženia je táto. Ja sa jednoducho môžem vybrať takto dole vrieškom a ten bicykel to absolútne v poriadku zvládne. Toto je naozaj strmý kopec, aby sme si nemysleli, že som si vybral nejaký malý briežok, teraz som reálne zišiel z cyklotrasy. No a práve v tomto teréne sa ukazujú tie výhody týchto hrubých pneumatík. Ja absolútne tie nerovnosti nejakým spôsobom necítim, neriešim. To odpruženie skvelé. Vlastne vymazáva všetky tie negatívne pocity z tej jazdy. Človek sa necíti, že je v nebezpečí, že stratí trakciu, že mu tie kolesá ujdu. Jednoducho ide fakt ako na takej terénnej motorke a vlastne môžem ísť akoukoľvek rýchlosťou aj mimo cyklotrasy. Čiže ja môžem ísť takto 30 po tráve a to si myslím, že má niečo do seba. Samozrejme neodporúčame takto jazdiť ako na downhillovom bicykli, nie je to na to určené, ale práve tá všestrannosť toho bicykla je jedno z jeho najväčších výhod. A teraz si ešte môžeme pozrieť, ako bude v praxi vyzerať použitie tlačidla Boost smerom do kopca. Čiže teraz idem hore kopcom. No a teraz tlačím tlačidlo Boost a on mi vlastne pomôže bez toho, aby som šľapal výsť kopec. Ja už teda som zašiel celkom dosť ďaleko offroad a tak sa skúsime vrátiť naspäť hore týmto kopčekom. Prehodím si na tejto skvelej všímam prehazovačke o trošku nižšie. No a otočím sa a skúsime to vybehnúť aj cestou naspäť. Naozaj tu vidno, že to pruženie je úplne úžasné. Ja môžem v podstate komfortne zostať sedieť v sedadle, nemusím sa ani stavať, ani nejak špeciálne pripravovať. Naozaj idem mimo cesty po štrku a kameňoch a ten bicykel má absolútne istý. A teda, aby sme dospeli k tomu, že ako by som to uzavrel, toto je naozaj všestranný e-bike s geniálnym pomerom výkon a cena a môžem ho vrelo každému odporučiť. No a poďme naspäť na tú cyklotrasu, či? Obzrieme sa, či je bezpečné výjsť hore, vyzerá to tak, že je. Použijem aj tlačidlo Boost, ktoré mi trošku teda pomôže do tohto kopca. A takto ľahko sa dá výjsť naspäť na cyklotrasu, no. To je celá veda. Takže aký je finálny verdikt? ENGVE EP2 Pro Boost nie je elektrický bicykel, ktorý sa snaží ohúriť jedným konkrétnym parametrom. Práve naopak ponúka skvelý pomer ceny a výkonu.
Za málo peňazí relatívne veľa muziky. Netreba zabúdať, že je to robustný e-bike a teda jeho hmotnosť nie je najväčšou výhodou, ale na každodenné jazdenie a výlety do prírody je to jeden praktický, skvelý bicykel za dobré peniaze.